Milí poslucháči, vitajte pri našom rádiu, v ktorom sme pre vás spracovali novinky a informácie za mesiac máj. 27. do 31. mája sa na našej škole odohrával farebný týždeň. Pondelok, červený deň, láska a priateľstvo. Na chodbách oboch stupňov sa nachádzali miesta, na ktorých ste sa mohli objať so svojím kamarátom či priateľom alebo sa uzmieriť. Útorok, modrý deň, vďačnosť. Všetci žiaci dostali nálepku, na ktorú napísali, za čo ďakujú svojmu kamarátovi alebo niekomu inému a potom mu to nalepili na oblečenie. Každá trieda mala taktiež klopkov vlny, ktoré si prehádzovali medzi sebou a povedali si, za čo sú svojmu spolužiakovi vďační. Streda, žlto-oranžový deň. Žiaci museli byť odvážni. V telocvični boli pripravené prekážkové dráhy, ktoré museli prekonať. Ďalej na nich čakal test chuťových pohárikov. Úlohou v tomto teste bolo ochutnať rôzne vody a zistiť, aké sú. Štvrtok, zelený deň, sny a nádej. V triede si každý vytvoril komik s názvom Ako budem vyzerať o 10 až 20 rokov. V tento deň sa tiež naši spolužiaci snažili splniť nám sen, ktorý sme si napísali na tričko. A tie nesplniteľné sme si zapísali na plagát na chodbe. Piatok, farebný deň, radosť. Svojim spolužiakom sme mohli urobiť radosť náhrdelníkom, ktorý sme si vlastnoručne vyrobili z rôznych korálok či cestovín. Tento deň žiaci ukončili v telocvični, kde si zatancovali tanec radosti. Touto cestou chceme poďakovať celému farebnému tímu, ktorý sa usilovne podieľal na realizácii farebného týždňa. A ďakujeme aj všetkým tým, ktorí sa do farebných aktivít zapojili. Dúfame, že sa vám farebný týždeň páčil. V našej škole sa uskutočnil v dňoch 20. až 24.5. Spolu sa nazbieralo 7322 kg. 3 najlepšie triedy. Prvé miesto 6. A 1000 kg, druhé miesto 4. B 990 kg, tretie miesto 5. A 701 kg. 5 najlepších zberačov. Prvé miesto Sára Tereňová 844 kg, druhé miesto Nikola Trnavská 334 kg, tretie miesto Matúš Ridzon 330 kg, štvrté miesto Robert Vidľašský 326 kg a piaté miesto Bibiana Tisovčíková 286 kg. V okresnom kole Policajt môj kamarát sa žiaci z 7. ročníka Kristýna Luštiaková, Natália Fedorová, Tobiáš Dekret a Dávid Ridzon umiestnili na krásnom prvom mieste a tak postúpili do krajského kola v Banskej Bystrici, ktoré sa uskutoční v mesiaci jún. Zdravotnícka súťaž. Lenka Ďurišová, Diana Trnavská, Mariana Veverková, Marek Lušiak a Miroslav Kostka v územnom kole v Banskej Bystrici skončili úspešne. Mladší Sára Alexandra Tereňová, Robert Palacka, Veronika Brončová a Patrik Kostka sa taktiež umiestnili v zdravotníckej súťaži na 4. mieste. 2.5. záchranár CO Osrblie, dve družstvá, prvé Lenka Ďurišová, Dominika Kozinová, Tomáš Bronč a Pavol Adamek sa umiestnili na 1. mieste. Druhé Lenka Vojtasová, Martina Zajaková, Miroslav Adamek a Marek Lušťák sa umiestnili na 2. mieste. Máj, obvodné kolo biologickej olympiády. Sabína Adameková a Laura Stachurová sa stali úspešnými riešiteľkami. V internetovej súťaži Korsem sa do finále dostali Dominika Koznová, Lenka Ďurišová, Robert Vidľašský, Robert Palacka a Miško Omasta. Výhercom sa stala Lenka Ďurišová z 9. A triedy. Internetová súťaž Delfín. Zúčastnili sa Laura Stachurová, v kraji je 1. a 13. na Slovensku, Dávid Uhlín v kraji je 1. a 14. na Slovensku a Slávka Ďurčenková v kraji je 1. a 6. na Slovensku. 17.5. na bicykli bezpečne. Bibiana Tisovčíková, Ľudská Podmanická, Matúš Pančík, Denis Hanuska vyhrali 1. miesto. 28.5. boli na krajskom kole v Banskej Bystrici, kde tiež vyhrali a postúpili tak do celoslovenského kola do Bratislavy, kde pôjdu koncom mesiaca jún. Držíme im palce.
výtvarnej súťaži Civilná ochrana očami detí sa Lucia Adameková z 5. A triedy umiestnila v krajskom kole na 2. mieste. Gratulujeme! Nás čaká v mesiaci júni. Brané cvičenie na Ďumbieri. Predpokladaný dátum je streda 26. júna. 27.6. rozlúčkový večierok deviatákov a ukončenie školského roka. Redakčná rada Majka Veverková, Sára Treňová, Lenka Eremiášová, hudba pani učiteľka Tisovčíková. Do počutia, priatelia!